Ooooo, a ideš spac. Krása. Jak nič. Behom pár minút sme to rozhodli. Nádhera. Fekir plus Benzema proste idú bomby, no. Fekir plus Benzema, good. Neymar teraz tiež pekne. Mre. Gorecka. Nek, ale jedna vec, čo sa mi zdá na Benzemovi, to som hovoril už aj v dnešnom videu. Zdá sa mi, že má nízku staminu. Pritom staminu má 88... Hej, ono sa hrá! Ľudia, ono sa hrá! Vidíte to? Ľudia, ono sa v pozadí hrá! Ono sa v pozadí hrá! Pozri sa, on sa hýbe! Ja normálne cítim ovládať, že mi vibruje. Ja normálne sa teraz hýbem. Teraz nehráme. No way. Normálne, ja som sa tu hýbal, kamo, s obrancom, ja som to cítil vo vladači. Čo? To je chore. Absolútne chorá hra. Dostaneš IT, IT-pack DNF? No fucking way. To aj mne sa stalo, skúšať tlačať options. Tlačam ako o život a nič. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Ja som vyhrával 4-2, kámo. 86. minúta, či koľko bolo. To nemyslíš seriózne toto. No fucking way. Na čo je toto dobré? Kámo, ja som vyhrával 4-2, som bol happy, že let's go, pekne sme to tam rozhodli. Počkaj. Počkaj. Nedostaneš len ten čavo, to musí vypnúť skoršie ako ty? Tak snaď to vypol. Snaď to vypol. Please. Výhra, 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 výhra. Yes, ty kokos, aleluja, máme výhru, ľudia. O môj bože. Ty kokos, už som sa zlakol, že prehrám. Kvôli tomu, že proste v 84. minúte, či koľko to bolo, že to tam proste bugne sa. Toto som ešte nemal vo víkendovke, no nič, výhra je tam. Aleluja, týpek to asi vypol, no. Díky bohu. Lebo ak si neviem, či si pamätáte, v kvalifikácii sa mi stalo niečo podobné, takže tak, no.